Je tu ďalší diel série Google formuláre s tým. Témou dnešnej lekcie bude to, ako premeniť formulár anketu. To je to, čo sme robili doteraz na quiz. Ukážeme si aj nové typy otázok. Začneme tak, trochu iným spôsobom, ako v minulých lekciách. Ukážeme si iný spôsob, ako sa dostať do Google formulárov. Napíšem forms.new do adresného riadku. Priblížim to. Forms.new. Ešte viacej, aby to bolo vidieť lepšie. Túto adresu chcem vidieť. Forms.new. To tam napíšem. Ja som prihlásený na Gmaili. Ak by som nebol, tak by ma to hneď nedostalo do týchto formulárov, ale by som sa musel naskôr prihlásiť. Názov prvej sekcie bude osobné informácie. Kliknem sem, tým sa mi zmení ten názov na rovnaký ako názov prvej sekcie. Tento raz to chcem zmeniť. Ja tam dám 42. Prečo tu vidíte neskôr? Prvá otázka bude, ako sa voláš. Ako sa voláš? Vidíme, že vďaka umelej inteligencii máme hneď typ odpovede krátka odpoveď, to nám vyhovuje. Chceme to mať povinné, cez plusko pridáme ďalšiu otázku. Druhou otázkou bude, napíš niekoľko viet o sebe. Navrhovaný typ odsek. To nám úplne vyhovuje. Má to byť viacej viet. Vidíme, že tu máme viacej priestoru. Samozrejme, aj tu môžeme napísať dlhšiu vetu, len budeme vidieť s nej iba časť, sa to bude posúvať. Tretí typ bude tento. Vyber jednej z možností. Koľko máš rokov? Prvá možnosť bude 1 až 20. Druhá možnosť 21. 50. Teraz dáme pridať iné. Môžeme tam dopísať. Ideme ďalej. Teraz, aké sú tvoje koničky? Dáme si začiarkávacie polička. Ukážeme si, aký je rozdiel medzi týmto typom. Výber jednej z možností a medzi začiarkávacími poličkami. Okrem toho, že tu je krúžok a tu je štvorček. Tak dáme koničky knihy. Môžeme dať, že YouTube. Ale tým sa myslí ako vytváranie videí na YouTube. YouTube dáme tvorba videí. Dáme možnosť tretiu programovanie a opäť dáme pridať iné. Môžeme sa ukázať cez ukážku. Odpoveď je povinná. Tu môžeme napísať niekoľko viet. Vidíme ten rozdiel. Malá čiarka, veľká čiarka. Koľko máš rokov? Tu môžeme vybrať iba jednu možnosť. Nedá sa vybrať dvakrát alebo väčší počet možností, aj keď držím Ctrl alebo Command. Tu môžem napísať vek, ale pri tomto type, pri začiarkávacích poličkách, môžem vybrať všetko a môžem aj dodať ďalšiu možnosť. Cudzie jazyky. Môžem to odoslať. Vrátim sa späť a
toto zatvorím, nech mi to tu nevadí, pozriem si odpovede. Ako sa voláš? Nedal som žiadnu odpoveď. Vidíme, že pri výbere jednej možnosti je kruhový graf. Pri začakávacom poličku je takýto stĺpcový, obložníkový. A vidíme, že aj tá naša nová možnosť sa tu objavila cudzie jazyky. A možnosť 55 sa tu tiež objavila. Skúsime dať ďalšie odpovede. Teraz dáme takéto meno. A opäť dáme, že iné. A opäť dáme 55. Tu môžeme opäť vybrať takto. Programovanie vynechám. A dám tiež cudzie jazyky, ale tentokrát to dám s malým písmenom. Uvidíme, čo sa stane. Odoslať. Zatvoríme. A odpovede. Vidíme, že je to inteligentné. Aj tú našu možnosť, ktorú sme napísali ručne, správne spočítalo, že dvaja ľudia už majú 55 rokov. Ale tu my sme čakali, že to bude pod jedným. Berie sa to ako dve možnosti. Keby som dal ten text s veľkým C, tak by bola dvojka tu. No a teraz pridáme novú sekciu, kde si urobíme jednu kvízovú otázku. Najskôr ešte opravím tento text, osobné informácie. Dobre, inde by nemali byť žiadne chyby, takže ideme novú sekciu. Som na poslednej otázke, pridám novú sekciu. Sekcia bude mať názov quiz a bude tam jedna quizová otázka. Čo je zmyslom života, vesmíru a vôbec? A dám krátku odpoveď. Dám, že je to povinné. Zatiaľ máme obyčajný quiz. No, quiz nie. Máme obyčajnú anketu. Aj keď som sem dal názor, že quiz, ešte quiz to nie je. Quiz to urobíme až cez nastavenia. Nastavenia, kvízy. Zmeniť na kvíz. Chceme, aby zaznámka zverejnila hneď po doslaní a tu máme, čo respondent vidí. Nesprávne zodpovedané otázky, správne odpovede, bodové hodnoty uložiť. Tu máme kľúč odpovedí. Správna odpoveď bude 42. Možno vás to prekvapilo. Odpoveď uvidíte za chvíľu. Dáme, že je to za jeden bod. A môžeme dať z nejakého zvláštneho dôvodu, že to uzná aj po turecky Kirk Iki. Takže toto musí napísať ten respondent, aby sme mu to uznali. Môžem pridať aj spätnú väzbu. To dáme za chvíľu. Dáme hotovo. A ideme si ten quiz pozrieť. Meno musím dať. A ideme na ďalšiu sekciu a dáme odpoveď. 40, nie, to nebudem tušiť, dajme tomu takto. Dám to odoslať, zobraziť skore, mám 0 bodov z jedného, pretože quiz bol iba tu a vidím tu aj správne odpovede, obidve správne odpovede. Ale stále neviem, že prečo to je 42. Zatvorím to, zatvorím a ideme to upraviť. Kľúč odpovedí. Kliknem na to. Pridať spätnú väzbu. A tá spätná väzba bude nasledovná. Dôvod. Nájdeš ho vo videu.
kliknem sem a dáme zmysel života. Máme nastavenie vyhľadávanie videí. Zmysel života, vesmír. To by mohlo stačiť vyhľadať. A máme tu odpoveď. Vybrať, uložiť. A po odpovedi sa objaví táto spätná väzba. Kúsok si môžeme pustiť. 7 milióny let istou rasu hyperinteligentních bytostí začalo natolik otravovať handrkování o smysl života, že dva její největší vědci sestrojili superpočítač, který měl odpovědět na základní otázku života, vesmíru a vůbec. Tak, a teraz si to pozrieme. Povinná odpověď. Ďalej. Dám tento raz čo peniaze. Odoslať. Zobraziť skore. 42 je správna odpoveď, alebo Kirk Iki, čo je po turecky 42. A tu máme spätnú väzbu. Dôvod nájdeš vo videu. Ak vás ten dôvod zaujíma, tak si toto video vyhľadajte. Končím túto lekciu, kde sme si ukázali, ako premeniť anketu, formulár na quiz. Presne, že povedané, ako premeniť časť ankety na quiz.